Innsbruck. Došli sme tam. Po kopcoch z predošlého dňa prišla menej náročná trasa údolím rieky Inn, aby sme sa pekne doviezli na miesto určenia. Pozreli sme si Die Triumphpforte von Innsbruck, zašli sme na Maria Theresienstraße, kde sa nám naskytol pohľad na protest proti vojne na Ukrajine. Proti NATO, proti EÚ, proti zbraniam, proti hladu, proti smradu a ja ešte neviem proti čomu. Proste, to je protest. To sú tiež nejaký proruský oni. Peter našiel športové potreby a šiel kúpiť bandáže na miesto obväzov. Bohužiaľ, mali iba posledný kus. Vyzeral ako nedokončená mumia. Na jednom kolene obväz, na druhom bandáž. Áno, že to pomohlo. Tak, a išli sa obzerať nejaké pamiatky. Prvá pod ruku, teda objektív, prišla katedrála Dom zu Sankt Jakob. Počkali sme si aj na celú hodinu, nech počujeme zvony v činnosti. Pomaly sme sa presunuli na Herzog Friedrichstraße. Pozreli sme Goldenes Dach, Stadtturm, teda mestskú hodinovú väžu a nejaké iné budovy. Cestou z mesta sme sa zastavili pri Pfarrkirche St. Nikolaus. A čo by to bolo za návštevu Innsbrucku, keby sme neodfotili aj nejaké mosty, keď už je to ten Innský most. Bolo treba makať. Náš starý známy Regenradar Österreich nás varoval pred ďalším dažďom. Hodný turistický prístrešok sme našli nad obcov Absam, samozrejme ako inak, do riadneho kopca. Klasika. Na záver kopec, asi aby sa nám dobre spalo. Tak tu dnes budeme spinkať.
Tak ako som vravel, toto je náš luxusný prístrešok. Peter, keďže si vybral červenú pilulku, musí šlapať celé Rakúsko. Šlapeme. Už si kúpil aj tlakový obväz a dneska v športových potrebách si kúpil aj... Od dnes sa volá Mr. Bandáž. Mr. Bandáž, áno. Ale tak sám vraví, že je to trošku lepšie. Dneska tie výškové metre neboli. Iba nejakých 900 výškových metrov sme dali. A to dole kopcom, samozrejme. Ale nie. 900 výškových. Iba 485. Dneska to bolo fajn. To bolo relax. Zajtra to bude... Zajtra nás čaká nejakých 1200 výškových a nejakých 90 km. Tak uvidíme. Chceli by sme do St. Johannu im Tirol doraziť. Tak uvidíme. Očakávania sú veľké. A dúfam, že nájdeme takýto krásny prístrešok. K tomuto prístrežku som sa chcel vyjadriť, že tento dostáva 5 z 5. Zabudol som, koľko dostal ten včerajší. Popravde, ten včerajší bol vo výške 1900 nad morom, cca. No, pridával ako na hodnote, ale... A trošku pomedzi to latovanie aj fúkalo. A ráno bolo 5 stupňov, tak ma celkom vyklepalo. Recenzie na spacáky budú na budúce. Značky, obchody, všetko. No. Musím kúpiť lepší spacák, to som už spomínal, no. A inak, no, ak by sme mali určiť poradie, tak toto je jasná jednotka. Vône prírody, vedľa Skotlandská. Hej. Dokonca nám tu aj pred chvíľou spieval Kuvík, alebo niečo také. Nejaká sova to bola. Kuvík. No. A potom dvojka by bolo asi ten prístrešok, to typy. Asi to by bola dvojka. Typy, to bolo prekvapenie. To... Ale každý je prekvapenie. Takže... Hej. No, tá fontanela mala zástrčku, mala pitnú vodu, dala sa dobiť mobil, dala sa dobiť zdroj powerbanka. A veľmi milí miestni obyvateľ. Áno, ktorí nás ponúkli na raňajky, tomu zvyšilo hodnotu. No, zatiaľ asi ten včerajší bol najhorší. Ale v rámci hodnotenia dostačujúce, lebo už začal pršať. Takže to bolo akurát. TV Bike, áno. TV Koval. Ďalší deň a znova prší. Aké prekvapenie. Príroda tým chce naznačiť, že Minhofa sme nadarmo nebrali. Čo na to vraví Peter? Minhofa som využil v včerajšej sprche. Sprchoval som sa až 5 sekúnd. Mňa to čaká teraz. Pôjdem sa umyť. Niekde tam je vraj nejaký prameň, či čo to je? Je tam wellness. Wellness, áno. Peter, a čo tvoja nožička? Funguje to, ide to? Mám ich ešte. Do lincu to dneska nedáme. Do lincu to nebude ani do prácu. Ale tak ten St. Johann im Tirol by sme mohli dať. To je nejakých 92 km a 600 výškových. Rozdielime si to, ja pôjdem dole kopcom a ja budem hore, hej. to hore. Dobre. Tak. A tak to vyzeralo naše dnesné spanie. Peter musel spraviť ešte predetapovú prípravu a mohli sme sa pustiť ďalej. Dáš, nedáš, kilometre sa samé neodšlapú. Pediatrický ústav.
plnej prevádzke. Pustili sme sa po cyklotrase popri rieke Inn. Medzičasom aj prestalo pršať. Ruka k práci, srdce k Bohu. Asi tu žijú bohabojní ľudia. Wallfahrtskirche Maria Bredfall v Oberdorfe. Tí Rakúšania vedia, kde postaviť kostol. V Oberdorfe sme boli nútení zastaviť sa na malé občerstvenie. Áno, zas začalo pršať. Ale ako sa vraví, všetko zlé je na niečo dobré. Videli sme nejaký miestny sprievod. Neviem, čo to bolo, ale vyzeralo to zaujímavo. Prvý sprievod. Neviem koho, neviem čo, ale natočili sme to. Hostia okolo nás, na terase v reštaurácii, všetci tam boli vyobliekaní, iba my, v cyklistickom a mokrí od dažďa. Ľudia okolo nás tlieskali. Zo spolupatričnosti som zatlieskal aj ja. Možno aj preto, aby som nebol za Barbara. Neviem, či to boli sprievody z rôznych obcí, ale vyzeralo to ako kroje. Tie pravé, tyrolské. Konečne nám prestávalo pršať a my sme sa mohli pohnúť ďalej. Keď si vyšlapeš kopec a hore čítaš Privat Grundstück, Betreten verboten. No dobre, keď je ten pozemok taký súkromný, tak do hradu nebudeme vstupovať. Museli sme ísť ďalej. Asi za 10 minút jazdy bol ďalší hrad. Tentokrát hrad Lichtenwert. A za ďalšiu malú chvíľu zámok Macen. Ale to nás už kropila ďalšia dažďová sprcha. Čo už, ten deň sme nemali byť ani kúsok suchý, ale to sme ešte nevedeli. Prvé mestečko, ako sme vyrazili z Oberdorfu a zas hrad, tentoraz zrúcanina Rattenberg. Himmel, Herrgott, Donnerwetter, a to doslova. Ako sme vychádzali z údolia rieky Inn, tak nás v kopcoch začal dážď znova zmáčať. Aspoň, že kone mali z toho radosť. Cieľ toho dňa bol naplnený. Dorazili sme do Johana. V športových potrebách si Peter spravil čierny bod vo svojom svedomí, keď si kúpil svišťu masť. Chudák svišť. Položil život za Petrové kolana. Nože ale čo? Zúfalé časy si žiadajú zúfalé činy. Porada pri pivku s čítaním miestnych novín. Na juhu Tyrolska boli lokálne záplavy? Ako sme sa s Petrom zhodli,
Keď sa idem bicyklovať, tak si vyberám. Tak, večera šampiónov, keďže v nedelu je zakázaný nedeľný predaj, tak iba benzínky musíme riešiť, takže sme riešili Pombeer, Stratený v Alpách, Pringles, nedela, jedna bageta, pondelok, útorok, rozpočítava dávky. možno narodeniny. Ale poradíme aspoň príbytok, takáto pekná útulňa turistická, postavená na jazere. To asi nevidno cez to Rakosy, ale je to postavené na jazere a s takýmto krásnym výhľadom. Takto sme zaspávali večer. No, a takto sme sa zobudili ráno. Tomu sa povie Ultimate Survival. Bear Grylls by bol na nás hrdý. Takže šťastné a veselé Alp. Svištia masť. Peter už aplikoval. Ako hodnotíš svoje pocity po aplikácii? Je to lepšie? Odšlapíme nejakých 2000 výškových dneska? No, ja si myslím, že ne. Sviška vás je hejva, ale vyzerá, že musel zahynúť sviš kvôli mne. Takže ako ekolog som zlyhal. Minhof versus Svišť. Poď, žabka, dávaš. Tak, posledný záber z nášho stanoviska. Je nejaká rozhľadňa, alebo čo to je tam postavený takýto kríž. Ale s Petrom sme sa zhodli, že tam nebudeme šlapať. Správne. Rozdýchali sme chlad toho rána a vydali sme sa smerom Hochfilzen, Grísen, do Leogangu, kde sme sa zahriali čajom a posilnili raňajkami. Čakali nás ďalšie výškové metre predsa.
Cieľ bol jasný. Minimálne Sankt Johann in Pongau. Jak často tam inak majú tých Johannov, nie?